Čaute, ja vás vidím, počkajte chvíľu. Bol som si zavrieť dvere. No tak. Vítam vás zo svojho tretieho videa z hry Counter-Strike 1.6. O pokračovanie z hry. Teraz only 3, áno. No, tamto diele som si nechal kúpiť famasíka. A bez nábojov. Takže toto bude zábava. Famas bez nábojov. Idem to hore ešte okoknúť. Aha, takže niekto ide tať o to. Videl som ruku. Dobre, mňa si neoslepil. Veľmi. Dobre, za pokus to stálo sa tam vrhnúť ako lev. MP5 s plnou full výbavou s nábojmi. Very good. Sometime I'm gonna be strong. Takže ja tam som sa spravedal minulý diel za kvalitu, teraz neviem aká bude kvalita. Hlavne bude oveľa lepšia. Ktorá? Fúha. Teraz úplne stačilo kryť bombu. Kto? Ja, oni sú všade nasypaní ako si aj. Nepoviem kto. Aj. Nebudem natáčať multiplayerové hry. Budem natáčať aj normálne. Počkaj, dám si mikrofón na tričko. Budem natáčať teda aj tie normálne hry. Single player. Tak. Tieto slepenia sú taká sprostosť. Ale nie, flashbangy sú dobrá vec. Je to dobrá vec, úsporná. Pred Vianocami taký flashbang. Kde sme to? Tak asi Mount Everest. Ale nie, Tibet, Ekvádor. Trafil ma. Takže tuto niekto bude. Že tu je to dym. Že je tu ten dym. Kurňa. Nie je to najlepšie. Nemám slov, ako on strelil. No, nemá to cenu. Tak sa pozerať ako lamím. VIP. Tak. Prváčme na teda zónu 6. Ak chcete vidieť VIP, no je tu. Ja vám ukážem. Ale ne. Hneď vám ukážem, robil som si zvať srandu. Takže, nech sa páči, je tu. Dám vám priestor na to, aby ste si ju pozreli. Map, The Dust 2 a Gamesite, The Dust Only 3. GMK, Counter-Strike 1.6. Ja sa s vami lúčim a teším sa na vás na budúcom diele. Je to neviem pravdepodobné, ale asi hry Call of Duty 4 Modern Warfare 1, takže čau.